Ahoj, ja som Zdenka. Ahoj, ja som Juraj a študujeme na Strednej odbornej škole v Prúskom. V trojročnom učebnom odbore viazač aranžér kvetín. V odbore viazač aranžér kvetín zažiješ tvorivosť, prácu s rastlinami, tímovú spoluprácu a aj veľa zážitkov. Nie je to len škola, ale aj miesto, kde vznikajú priateľstvá aj skvelá atmosféra. Učíme sa spoznávať rastliny, ich latinské názvy, pôvod aj pestovateľské nároky. Vieme, aké podmienky potrebujú, ako dlho vydržia vo váze a čo urobiť, aby kvety zostali čerstvé čo najdlhšie. Dozvedáme sa aj o farebnej harmonii, tvaroch a kompozícii. V praktickej časti už kvety držíme v rukách. Najskôr si ich pripravíme. Stonky skracujeme šikmým rezom a odstraníme listy, ktoré by boli pod vodou. Kyticu viažeme špirálovou technikou. Stonky kladieme krížom cez seba, aby kytica mala pravidelný tvar a dobre sa držala. Používame rôzne druhy rastlín, napríklad rúže alebo chryzantémy a doplnkovú zeleň. Dbáme na farebnú harmóniu a vyváženosť kompozície. Na praxi sa vždy učíme v dobrej nálade, pomáhame si, vymieňame nápady a každý výrobok je originál, ktorý spája techniku s našou fantáziou. Vďaka programu Erasmus Plus sme vycestovali do zahraničia. Pracovali sme v moderných kvetinárstvách, spoznali sme nové trendy a naučili sa techniky, ktoré u nás bežne nevidíme. Okrem odborných skúseností sme si priniesli so sebou aj nezabudnutelné zážitky a priateľstva do konca života. Naše výrobky reprezentujeme na súťažiach aj výstavách. Je to príležitosť ukázať, čo dokážeme a zároveň sa inšpirovať od iných. Atmosféra na súťažiach je vždy plná energie a kamarátstva. Vítame vás pri našom zrekonštruovanom školskom internáte. A teraz vás ním prevedieme. Prvé, čo vám ukážeme na našom internáte, je naša knižnica. A teraz vám ukážeme izby nášho internátu. Teraz vám ukážeme aulu v školskom internáte, kde sa odohrávajú workshopy, imatrikulácie, prezentácie a iné podujatia. Prečo si sa rozhodla pre odbor, ktorý študuješ? Tento odbor som si vybrala, lebo ma baví robiť s kvetmi a baví ma zapájať svoju kreativitu a fantáziu. Čo by si odkázala 8. a 9. na základných školách, ktorí si vyberajú strednú školu? Máte si hlavne školu, ktorá vás bude baviť a aj naplňať. Byť viazačom aranžérom znamená spájať prírodu, estetiku a vlastnú fantáziu. U nás v škole aj na praxi panuje skvelá atmosféra. Učíme sa, zabávame sa a tvoríme spolu. Pridaj sa k nám a zaži to aj ty. Viazač aranžér kvetín, odbor, ktorý ti rozkvitne budúcnosť.